Čiže zdravia sme Nerezia Diamanty. Dnes budeme... Nerezia Diamanty. Dnes Nerezia Diamanty budem kombinovať koľko songov? 1, 2, 3, 6. Takže Nerezia Diamanty. Dnes budem kombinovať 6 songov a hrávať ich naraz. Dúfam, že mi žiaden z tých originálnych tvorcov nedá copyright strike, lebo má celkom posere, ale mám pocit, že kombinovanie 6 songov dokopy vytvorí niečo úplne iné. Takže Nerezia Diamanty. Pustím takýto, takže počkaj, Nerezia Diamanty, idem tie songy rovno pustiť. Takže 3, 2, 1. A Nerezia Diamanty, počujete to? No, Nerezia Diamanty. Takže tento song ešte nie je dohratý, ale aj tak to bude iba jeden jediný song. Takže Nerezia Diamanty takto zniejú, keď 6 rôznych songoch zahrám v ten istý čas. Takže prvý song bol tento šitný song a najzhliadnutejší song od Cocomelona. Potom toto bol song od toho PewDiePie'a, že Bitch Lasagna. Potom ďalší je tento Tobu Sindek Down. Potom ďalší je tento Glitch Hop alebo 110 ppm, to nevie čo je. Potom tu je od tohoto kanálu Monster Cat Unchanged. Potom to je Halmore Piece of Me. Potom
Tape Machine, Joment Umi, No Sugar Coated Love. A takže tak. Takže nechta diamanty. Toto by bolo z tohoto videa všetko. Zatiaľ čaute.